Blížia sa nám sviatky, respektíve Vianoce, a to vlastne znamená, že jeden druhému budeme pravdepodobne kúpať nejaké tie darčeky. Preto som sa rozhodol, že spravím takéto videjko, kde si pozrieme nejaké tech darčeky, ktoré podľa mňa sú vhodné, že by ste ich mohli niekomu podarovať, prípadne si ich vypýtať od rodičov, hej. Bude to taký mix, že vlastne budeme mať nejaké darčeky určené vyslovene na gaming a potom nejaké také viac všeobecnejšie, také viac tech, alebo proste, že nie zamerané na gaming. Zároveň bude platiť, že každý darček s výnimkou jedného je v sume do 100 eur. To znamená, že niečo môže stať 20 eur a niečo môže stať 90 eur, hej. Takže som sa zmestil do tých 100 eur, lebo to si myslím, že to je taká hranica, že ešte OK. Do 100 eur je to podľa mňa, že akurát. Začneme tým, čo by podľa mňa správny gamer mal mať čo najlepšie, a to je myška. A ak ešte u mňa nemáš odber, tak určite klikni na to tlačítko odoberať, spravíš mi veľkú radosť a zároveň nezmeškáš nové videjka a livestreamy. Čiže teda začneme myškou, ktorá je vlastne môj favorit, keďže ju aj každý deň používam, a to je Razer Dedader V2. Aktuálne viete kúpiť káblovú verziu Razer Dedaderky V2 okolo, ja neviem, 40 eur vychádza, alebo tak 45, a to je podľa mňa S-tier myš. Fakt, Razerku, ja už používam Dedaderku, toto je už moja tretia v podstate, ktorú ja používam. A myslím si, že to je jedna z najlepších káblových myší, ktorú si môžete kúpiť. Máte tam vysoké DPI, a čo je akože OK marketingový ťah, ale hlavné je, že proste keď vy pohnete tou myšou, tak ten pohyb je úplne presný. Aktuálne vychádza nová V3, ale tá je zatiaľ bezdrôtová a myslím, že si musíte zaplatiť 150 eur. Ak sa nič nepokazí, tak v budúcnosti si na ňu spravíme recenziu. Ale myslím si, že tá V2 je stále viac než schopná a keď si ja uvedomím, že keď tá myš vyšla a stala skoro dvojnásobok, tak tá cena je že úplne eňoňuňu. A keby ste chceli, tak máte aj bezdrôtovú verziu V2, ale tá už stojí okolo nejakých 90 eur. Druhou alternatívnou myškou, ktorú by som navrhoval, je zase Logitech G Pro Wireless. Stojí okolo 81 eur a je to podľa mňa jedna asi z najlepších myší, ktorú Logitech vyrába. Povedal by som, že sú cca narovnako, čo sa týka tej Razerky bezdrôtovej, ale to je už také, že to už tam skôr je to o preferencii, lebo fakt by ste museli byť na nejakej veľmi vysokej úrovni, aby ste dokázali poznať rozdiely v tej myši. Prípadne tam máte ešte Logitech G703, konkrétne teda G703 Lightspeed Hero. Tá je o niečo lacnejšia, stojí iba 74 euro, ale v podstate vnútornosti má tie isté ako G Pro Wireless. Tam je to už len o tom, že ktorej tvár vám viac vyhovuje a počet tlačítok a všetky tieto veci. Čiže to už je len na preferencii, ale vnútro máte rovnaké. Samozrejme, ku každej myške patrí aj podložka, pretože bez podložky nemôžete hrať. Ak hľadáte nejakú lacnú podložku pod myš, tak za mňa odporúčam A4 Tech. Konkrétne teda A4 Tech X7 500MP. Prípadne ak chcete, tak majú menšiu variantu, tá je myslím, že 200MP. Tá 500MPčka stojí asi, ja neviem, 6 euro. Ja sám som tú podložku používal a mne úplne vyhovovala, proste všetko, čo som od podložky potreboval, tak mi ponúkla. Vydržala mi, ja neviem, asi 2 roky približne, možno keby som sa vtedy o ňu lepšie staral, tak mi vydrží aj viac. A myslím si, že za tú sumu je to brutálny starter pack, čo sa týka podložky pod myš. Keď ste chceli niečo drahšie a kvalitnejšie, tak odporúčam HyperX Pulsefire Mat. Ja osobne mám i predchodcu, a to HyperX Fury S, čo som pozeral, tak sa možno trošku zmenil ten povrch a hlavne sa zmenilo trošku šitie tej podložky a tá spodná strana, tá je guma. A ja tú podložku už používam neviem koľko rokov a v podstate stále mi drží, mohli ste ju aj vidieť vo videu, že kde som vlastne čistil podložku, tam som použil tú moju HyperX-u a som s ňou veľmi spokojný. Zároveň tam máte aj rôzne veľkosti tej podložky, máte vlastne small, medium, large a extra large. Ja, čo mám tu konkrétne, moju, tá je large. A reálne si možno práve túto podložku ja v blízkej budúcnosti kúpim, lebo uvidím ešte koľko mi vydrží moja podložka. Potom ak ste fanúšikovia Devis alebo Alechau, tak si môžete od Dušana kúpiť aj tú jeho Alechau podložku tu. Bez rýchlu. Ja som ju skúšal, keď som bol u Dušana. Za mňa je to tiež veľmi schopná podložka. Je to speed podložka, alebo teda no fez rýchla. To znamená, že je určená na to, že viac vám slajduje tá myška, že ten pohyb je jednoduchší po tom povrchu. Ja som nie som skôr fanúšik toho, že keď je trošku drsnejšia tá podložka, ale to je už zasa na preferencii. Ďalej samozrejme máme teda myšku, podložku, hej, a čo ešte potrebuje správny gamer? Klávesnicu. Moje odporúčanie do 100 eur je klávesnica, ktorú mám tu, respektíve jej nástupca, toto je starší model, a to je HyperX Alloy Origins. Toto je ešte jej predchodca, HyperX Alloy FPS, ale je dostupná už nová HyperX Alloy Origins a to je podľa mňa, za tú sumu je to, že S-tier klávesnica. Stojí okolo 90 eur, čiže to je tesne pod tou hranicou 100 eur, ako sme si určili vo videu. Ja som bol s touto klávesnicou veľmi spokojný, aj tá build quality je naozaj super, proste mne extrémne vyhovovala a v podstate ten jej nástupca je len o tom, že v podstate na nej vylepšuje, alebo respektíve na nej stavia. Vďaka jej dizajnu sa inak veľmi jednoducho čistí, že vlastne nemáte tu žiadne somariny, hej, všetko je to rovné, to znamená, že vy len dole zhodíte keycapy
a hotovo, môžete ju čistiť a je to úplne jednoduché. V prípade však, že nechcete numerickú klávesnicu, lebo niektorí ju nepoužívate, ja napríklad bez nej nedokážem existovať, tak vtedy tá klávesnica dokáže byť o niečo lacnejšia. Druhá klávesnica, ktorú potom následne odporúčam, ak si nemôžete dovoliť túto HyperX-u, tak je Rapture. Konkrétne teda klávesnica Rapture X-Ray. Jedná sa o mechanickú klávesnicu, čiže sa stále nachádzame v tom priestore mechanických klávesníc. Nevyužíva síce Cherry MX switche, využíva nejaké Otemu switche, ale tie Otemu switche vôbec nie sú zlé. V čase, keď som robil toto video, tak tá X-Ray klávesnica stála cca 41 euro. Ešte si môžete vybrať, či chcete modré alebo červené switche, čo je úplne že fajn. Za mňa odporúčam červené, by the way. Prípadne, ak chcete niečo ušetriť, prípadne ak nemáte záujem o numerickú klávesnicu, tak existuje Rapture Kilo. Tá stojí cca 29 euro a v podstate len prídete o numerickú klávesnicu. Ak chcete membránovú klávesnicu, tak v podstate tam nemáte čo vymyslieť, že switche alebo niečo, všetky klávesnice membránové fungujú v podstate rovnako. Tam je to už len od tej kvality zhotovenia tej samotnej klávesnice, čiže to je niečo, na čo by som si dával pozor. Napríklad, ak chcete nejako viac budget membránovú klávesnicu, tak za mňa odporúčam napríklad Connected. Tam máte aj RGBčku v podstate a tú klávesnicu som držal v ruke a vôbec není zlá podľa mňa. Prípadne, ak chcete trošku viac zainvestovať, tak odporúčam membránovú HyperX klávesnicu alebo Logitech klávesnicu. Lenže tam už je to také, že už sa pomaly dostávate k tej cene tej mechanickej klávesnice nejaké lacnejšej, čiže tam je to už zasa za prvé na preferencii a za druhé, že či potrebujete ušetriť každé euro alebo nie. Ďalej sa pozrieme na sluchátka. Toto je jediná kategória, kde sa budeme pohybovať v tej vyššej cenovej kategórii, teda bližšie k tým 100 euro, pretože ja si na zvuku naozaj veľmi potrpím a tým pádom nechcem vám odporučiť niečo, čo má podľa mňa že zlý zvuk. Ak potrebujete headset, to znamená, že sluchátka spoločne s mikrofónom, tak do 100 euro nerozmýšľam HyperX Cloud. To je podľa mňa že ultimátny headset, ktorý môžete mať. Ak si môžete dovoliť bližšie ku 100 euro, tak odporúčam HyperX Cloud Alpha, to je podľa mňa jeden z najlepších herných headsetov všeobecne. Kvalita zvuku je podľa mňa na ňom vynikajúca. Máte veľmi schopný mikrofón, čo niekedy je problém nájsť na headsetoch. A podľa mňa pre hráča hier je to najlepšia voľba sluchátok do 100 euro. Prípadne, ak chcete trošku ušetriť, tak môžete zobrať staršie HyperX Cloud Core, tie sú rovnako veľmi schopné. Ak vám ide vyslovene o audio a nepotrebujete žiadny mikrofón, tak za mňa odporúčam Audio-Techniky. Konkrétne teda Audio-Technika ATH-M40X. Sú to síce sluchátka, s ktorými sa dostávame mierne nad 100 euro, stoja myslím, že okolo 107 euro, ale je zároveň aj otázne, že z akého e-shopu ich kupujete, možno môžete zohnať nejaký kupón alebo niečo, čiže možno sa dostanete pod tých 100 euro. Ale ak vám ide čisto o kvalitu zvuku a ide vám len o to, aby ste mali čo najlepší hudobný zážitok, tak odporúčam tieto Audio-Techniky. Určite tých pár euro nad tých 100 euro stojí za to. Kvalita zvuku je podľa mňa excelentná, nie sú síce úplne ploché, čo audiofíli preferujú niekedy, ale na druhej strane sú tým pádom viac trošku prispôsobené pre bežného poslucháča a proste ten out of the box experience, že len to zapojíte a ide to, tak tie Audio-Techniky sú vynikajúce. Prípadne, ak chcete nejaké sluchátka, že špunty, alebo respektíve nejaké sluchátka ku svojmu telefónu, tak tam je možností veľmi veľa. Ale čo mne celkom padlo do oka, sú Xiaomi Redmi Buds 4 Pro. Prečo? Sú to veľmi schopné wireless sluchátka, podľa mňa aj v recenziách obstáli veľmi dobre a čo je na nich zaujímavé, tak využívajú LDAC kódek. V prípade, že ten kódek dokážete správne využiť, tak dokážete získať oveľa lepšiu kvalitu zvuku ako pri v podstate ktorýkoľvek iných kódekoch. Samozrejme, že záleží teda, aký kódek, hej, dokážeme mať aj lepší kódek, ale ten LDAC kódek, keď využijete správne, tak môžete mať podľa mňa fantastický audio zážitok. Okrem toho, že máte tam ten dobrý kódek, to znamená, že dobrú kvalitu zvuku, tak máte aj veľmi dobrú výdrž batérie, tam s púzdrom máte až cez 30 hodín a máte konektivitu Bluetooth 5.2. Čiže máte moderný štandard Bluetoothu, s ktorým sa pripájate. Teraz sa zameriame konkrétne na používateľov Apple zariadení. To, že tieto darčeky sú určené pre Apple userov, neznamená, že vyslovene ich musíte použiť iba na Apple, ale najlepší zážitok získate podľa mňa práve keď ich použijete na Apple zariadení. Ak chcete kúpiť darček niekomu, kto má MacBook, tak určite podľa mňa by ste mu mali kúpiť nejaký USB-C dongle. Čiže v podstate to, že máte jeden USB káblik a z neho máte potom XY rôznych zariadení. Čo mne veľmi padlo do oka a s čím mám ja osobne dobrú skúsenosť,
je dongle od iTech. Ak chcete byť pripravení fakt, že úplne na všetko, na všetky možné situácie, ktoré vám nastanú, tak odporúčam iTech USB-C Metal Nano Dock. Máte tam 4 USB-A porty, ktoré sú USB 3.2 Gen 1. Máte dve samostatné čítačky na karty, jednu na microSD karty a druhú na klasické SD karty. A potom, čo sa týka konektivity obrazu, tak tam máte HDMI 1.4, to znamená, že môžete potiahnuť až 4K 30 fps a rovnako tam máte VGAčkový port. Čiže keby ste si napríklad chceli pripojiť nejaký starší monitor. Okrem toho tam máte ešte ďalší USB-C konektor, RJ45, to znamená, že si môžete tam pichnúť internetový kábel a môžete mať internet. A máte tam aj 3,5 mm jack, ktorý síce má napríklad máte aj v samotnom MacBooku, ale máte ho proste tam. Okrem toho všetkého má tá dokina Power Delivery na 100 W, to znamená, že môžete svoj MacBook alebo iný notebook pomocou USB-C nabíjať až na 100 W. Ak však chcete byť trošku viac hardcore a chcete si viac priplatiť a získať nejakú lepšiu konektivitu, tak máte tam alternatívu, a to konkrétne Metal Nano, čiže bez toho príplný Metal Nano Dock, iba Metal Nano. V podstate sa jedná o to isté ako Metal Nano Dock, lenže prídete o nejaké USB 3 porty, ktoré vám nahradia USB 2 porty, čiže tie sú napríklad vhodnejšie na klávesnicu, myš a takto. Zdáte sa VGA portu, ale namiesto toho získate nie HDMI 1.4, ale HDMI 2.0 port, ktorý ponúka už 4K 60 obraz, a okrem toho získate ešte dva DisplayPort konektory, čiže dokopy si viete zapojiť v podstate až 3 monitory do jednej dokiny a viete fičať rovnako na 4K 60. Čiže ak chcete niečo lacnejšie a napríklad viete, že nevyužijete DisplayPort, tak odporúčam tu Metal Nano Dock, ale ak napríklad viete, že ste hardcore user a chcete napríklad platiť 4K 60 alebo potrebujete ten DisplayPort, tak odporúčam tu drahšiu Metal Nano. Keď chcete niečo lacnejšie a napríklad niečo, čo sa hodí na prenášanie vášho MacBooku, tak odporúčam Reflect Púzdro, alebo Púzdro Reflect teraz. Kto vie, ako sa to volá správne. To je vlastne púzdierko, ktorý má strašne slight design, je tenučké a jednoducho všetko, čo do neho dáte, je samotný MacBook. To je podľa mňa ale extrémna vec, môj kamarát to používa a vždy mu to závidím, keď vidím, ako to vytiahne. Vy jednoducho si dáte MacBook do svojho obalu a ten potom môžete hodiť niekde napríklad do batohu alebo ho len tak zobrať do ruky a nemusíte sa báť, že sa vám MacBook poškriabe alebo že sa vám môže nejako poškodiť. Čiže napríklad viete, hodíte si do batohu v púzdierku pekne svoj MacBook a teraz tam hodíte ani napríklad kľúče alebo nejaký USB kábel alebo niečo a môže sa stať, že sa vám to poškriabe, ale keď to máte v púzdierku, tak ste v pohode. Keď už spomíname tie púzdra, tak napríklad pre užívateľov iPhoneu. Porozmýšľajte na nejakým obalom, prípadne na nejakým ochranným sklom. To je úplne jednoduchý darček a možno aj keď už niekto, komu chcete kúpiť ten obal, že už ho má, tak porozmýšľajte, že možno má nejaký starší obal a bude sa mu hodiť nový, alebo napríklad by sa mu páčil nejaký iný dizajn po nejakom čase. Alebo takisto obal môžete kúpiť aj pre iPad, alebo napríklad aj pre AirPody, alebo pre nejaké iné slucháteča. Poďme sa teraz presunúť na také v podstate také random veci. Ak neviete, že čo niekomu kúpiť a chcete mu kúpiť niečo tech, tak podľa mňa vec, ktorou fakt nedokážete nič pokaziť, je proste... Hoppa. Vec, ktorou nič nepokazíte, je USBčko. Hej, napríklad tuto mám takéto miniatúrne Samsungové USBčko. Hej, má 128 giga. To USBčko má 128 giga a vyšlo ma 20 eur, aby ste mali predstavu. Čiže za 20 eur získate 128 gigové USBčko, ktoré môžete využiť na úplne čokoľvek. Máte konektivitu USB 3.1, takže bude to rýchle USBčko. Prípadne ak chcete nejaké lacnejšie USBčko, tak môžete. Ja som si napríklad vybral toto Samsung USBčko práve kvôli tomu, že je rýchlejšie ako ostatné, preto som si trošku priplatil. Ale cca za tých 12 eur viete zohnať iné, aj keď pomalšie 128 gigové USBčko. Prípadne ak viete, že niekto chce rozšíriť svoj storage, ale nie cez USB, tak odporúčam externý disk. Za cca 60 eur, záleží od značky, viete mať proste 1-terový externý disk, ktorým získate aj oveľa väčšie rýchlosti ako s USBčkom. Jediná nevýhoda je samozrejme to, že máte proste väčšie rozmery toho externého disku než takéto malinké USB. Prípadne ak chcete 2-terový externý disk, tak to sa vám oplatí ešte viac ako ten 1-terový, lebo získate v podstate dvojnásobné úložisko, ale stojí to len nejakých 85 eur približne. Ak chcete mať však extrémny výkon, čo sa týka zapisovania a čítania z toho disku, tak môžete kúpiť externé SSDčko.
a nie klasický platňový disk. Tam však musíte rátať s tým, že za tú sumu, za ktorú získate 2-terový externý disk, tak získate iba 500-gigové SSDčko, ktoré je ale, no samozrejme, oveľa rýchlejšie. V prípade, že chcete už terové SSDčko externé, tak musíte rátať už s viac ako 100 eurami. Jeden extrémne cool darček, ktorý som objavil, a v podstate ja sám som si ho objednal, len no, kým mi to príde, to chvíľku potrvá, tak je cable card. Ak poznáte nejakého maníka, ktorý každú chvíľu využíva iný kábel, alebo napríklad poznáte niekoho, že kto má iPhone, ale potrebuje aj iné káble, tak ten cable card je že ultimátny darček podľa mňa. Stojí to 32 euro, je to o rozmeroch kreditnej karty a v podstate vo vnútri máte všetko, čo potrebujete na to, aby ste sa dokázali s čímkoľvek pripojiť kamkoľvek. Čiže v balení dostanete krátky 30 cm USB káblik, ktorý má obidva konce USB-C a vy si na obidva konce viete nastopnúť to, čo potrebujete. Ak chcete Lightning, tak si tam pichnete Lightning. Ak chcete USB-A klasické veľké, tak si tam pichnete USB-A. Ak chcete micro USB, tak si tam dáte micro USB. A jednoducho, s krátkým káblikom sa viete dostať z čohokoľvek na čokoľvek v podstate. Jediná nevýhoda je to, že na Slovensku som to nikde nezohnal a musel som to zohnať z nemeckého Amazonu. A tam poštovné vyjde o niečo trošku viac. A neviem, podľa mňa je to proste fantastická vec, ktorú dokážete využiť v podstate hocikedy. Už len vtedy, keď príde ku vám nejaký kamarát, má iPhone, vy máte Android a teraz chce si nabiť u vás telefón, hej? Tak mu prepojíte a hotovo. Ja si teda myslím, že darčekov som vám odporučil viac než dosť. Samozrejme, to sú také, čo si ja myslím, že sú vhodné darčeky. Je XY ďalších vecí, ktoré by ste mohli odporučiť. Ale tieto veci sú naozaj také, že za mňa sú veľmi schopné a odporúčam ich ako darček. Ak vám toto videjko pomohlo, určite dajte like, nezabudnite dať odber, pretože plánujem viac takýchto robiť videí, že nejaké darčeky, nejaké tech srandy odporúčať. A ja verím tomu, že sa vidíme spoločne aj pri nejakom ďalšom videjku. Čaute!